No. Koľko je hodín? 7:25. Už tam zaužitla. To je slúžka, nie? Taylor, prečo ma budíš? Myslím, 25? Neviem, máš toho sedieť. Máš ísť predsa. Robila som mafiny a ty prídeš na raňajky neskoro. Prepáč mi toho, no prosím ťa, netrestaj. Ale budem musieť. Dneska žiadne mafiny, ovocie. Ale nie. No keď ináč nedáš. Jo, dám, všetko ti dám, ale nie toto. Ja mám kávu. Už som ani slapahá. Veď si to zjedol. Som hladný. A teraz bude odmena. Muffiny. Ale aj ovocie tu má byť. Ako vždy. Tak jedzme. Zjedli sme to. Čo ti je? Jedol som tanier. Nekopaj nomy. A kubaj mafiny. Ja zoženiem tanier s mafínmi. Chcete mafíny a tanier, pane? Čože? Nepočula som vás. Áno. Tak, dám vám toto za 5 eur. Tanier a mafíny za 4. Neváte to sem. Nech sa páči. Dovidenia, stará mama. Pozrite, keď ste starou mamou, je to byť krásne. Leonko. Nie ste moja stará mama, je 1. apríl. Viete, aký apríl? No tak si povedzte. Takže tak, nie ste moja stará mama. Chcem euro na zľutovanie. Euro pokašľané. Som doma. Nesiem mafiny. A ja som dala opiec nové. Takže tak. Idem pozerať inzeráty. No dobré, tak už možno nie. Ale nie, idem čumať na tavku. A možno nie. Možno by som sa mal povolovať telere posteľ. Zajsť dolu! Tak. Možno nie. Možno by som si mal upratať posteľ. To by si mohol. Možno by som mal ísť pre Melisu. To nemusíš. Je u kamošky. To si mi kedy chcela povedať. Nakrmiť? Tak už si nakrmený. Hľa, čo keby si už našiel prácu? Predavač. No. Tak, čo ste?
Počuste, je smutná. Ďakujeme za slednutie všetci. A ja vám ďakujem hlavne. Ja viem, som stále, ale... Takže tak. Čaute.